Tak chápeš, čo mi ten debil urobil? Ja som ho normálne načapala s inou v mojej vlastnej posteli. U teba doma? Yes, teraz mám šancu, konečne. A to není všetko. Ja som mu požičala peniaze a on to všetko nadrbal do automatov. Úplný bezmozek. Ja už som ti to dávno hovoril, ty si zaslúžiš proste niekoho lepšieho. Ja viem, keby boli všetci takí dokonalí, jak ty. Tak prečo mi už nedáš konečne šancu? Lebo ja ťa nechcem stratiť ako kamaráta. A zvoní mi telefón. Volá on. Musím to zahrať na drsnu. Čo je, čo chceš? Chcel som ti to vysvetliť, to bola sesternica, však došla zo zahraničia a potrebovala si odpočinúť u nás. A čo tie peniaze? Fero klamal, však ja som tie peniaze investoval, pôjdeme na dovolenku, neboj sa ty nič. Pošli ho do Riti. Tu je Riťka, nejdeš ku mne? Že čo si hovoril? Jaj, že u teba si to vysvetlíme. Takže ty ma máš stále rád? Jasné, ty si moje všetko. Nedávaj mu šancu. No dobre, tak idem teda za tebou, miláčik. Miško, bol by si taký zlatý, neodviezol by si ma za ním.